Toto je Robo. Robo je šťastný a spokojný, lebo ešte donedávna zarábal len pár tisíc eur. A zrazu prásk. Prásk! Za prvých 100 dní v novej robote si dokázal zvýšiť plat takmer o dvojnásobok. Buďte aj vy ako Robo. Vlastne nebuďte ako Robo. Lebo ani nemôžete. Pridať si 5 litrov by chcel asi každý, no dokázal to iba on. Tak, že nás opäť využil nedostatky systému. Ministri obišli zákon, ktorým zmrazil platy a tisícky eur si prihodili, tak povediac, bokom, cez paušálne náhrady. Paušálne náhrady. Keby ste nevedeli, čo to je, tak si predstavte, že zarobíte tisícku a k tomu dostanete nezdanenú tisícku ako náhradu za to, že vôbec chodíte do roboty. Dobrá blbosť, čo? Ale nie, ak ste poslanec alebo člen vlády. Ministri nemajú hradené svoje výdavky, či už so stravovaním, alebo cestovaním, alebo ubytovaním. No hrozné! Platiť si za bývanie a vrádlo sám? Veď takto žije snáď iba skoro každý. Ja by som im dal môj dôchodok a ich plat si zoberiem. No a to sa práve nedá. Lebo ako hovorili už starí Slovania z Bibione, quod licet Jovi, non licet bon Jovi. V preklade, čo je dovolené Bohovi, nie je dovolené voličovi. Haló. Minulý týždeň Robo splnil svoj hlavný predvolebný sľub. Dokonca je taký, ktorý nedal. Oslabíte špeciálnu prokuratúru a špecializovaný trestný súd natoľko, že vlastne stratia opodstatnenie. Neviem, kde na to chodíte. Ja som takéto vyjadrenia nikdy neurobil. Nemáme žiadne špeciálne plány, pokiaľ ide o pôsobenie týchto inštitúcií. Akurát, že? Zrazu prásk. Zrušili špeciálnu prokuratúru a skrátili tresty za ekonomické trestné činy. Prítomných 78 poslancov, za 78 poslancov. Konštatujem, že sme schválili vládny návrh novely trestného zákona. Ďakujem veľmi pekne. Aj my ďakujeme pekne. Hlavne za to, že ste popri tom všetkom skrátili aj premlčaciu dobu pri znásilnení či vražde. A my sa už asi nikdy nedozvieme, kto zabil Tupého, alebo čo sa pred 10 rokmi dialo v čistom dni. Skoro ako by vám nešlo o premlčanie, ale umlčanie. Nech Boh ochraňuje Slovensko. Áno, hlavne pre tými, čo Slovensku želajú pokoj, ale tým, ako hlasujú, hovoria, že Slovensko už potrebuje rýchlejšie premlčanie znásilnení, nižšie tresty za korupciu či amnestie pre Gašpara a Bödera. A Boh nech ochraňuje Slovensko aj pre tými, čo budú ženám vinšovať na MDŽ. Milé dievčatá, ženy a dámy, dovolte mi, aby som vám všetkým symbolicky z centrály našej strany, nielen v mojom mene, ale aj v mene všetkých mojich mužských kolegov, poskracoval premlčacie doby pri znásilnení a znemožnil, aby sa tieto činy vyšetrovali po dlhšom čase. Popri tom klamal, že je to tak aj v Európe a cynicky tvrdil, že vás to vraj bude motivovať znásilnenie nahlásiť. Všetko dobre. Ale nestrácajme dobrú náladu. Napríklad si predstavte, aká to bude sranda, keď Erik Kaliňák bude vysvetľovať, ako kratšie premlčanie znásilnení a vražd pomôže bežným občanom. Tak záleží od toho podľa toho, na čo sa pýtate. Ako sme videli, znásilniť sa dá aj spravodlivosť. Brutálne, skupinovo a za búrlivého potlesku svojich voličov. Existujú ale veci, ktoré by voliča Smeru mohli zabolieť viac a nevenuje sa im až taká pozornosť. Dnes preto bude reč o tom, ako sa politici vzdialujú bežnému plebsu, ktorý ich tak miluje. To tam ale musíte povedať. Papaláš obyčajný, latinský názov Arrogantus vulgaris. Tohto živočícha nájdete na celom svete, no najlepšie sa mu darí v rozvojových krajinách a na Slovensku. To my to máme vrodzené už, to už je také dedičné. Hlavným znakom papaláša je, že sa vyhýba kontaktu s bežnými ľuďmi, ako napríklad papaláš Blboš. Zahraničným bankám rastú zisky a robotníci prichádzajú o všetko. Blboš sa síce tvári ako chudobný proletár a obdivovateľ socialistickej rovnosti, ale keď sa mu malo vyliahnuť potomstvo, radšej si zaplatil súkromné sanatórium. Lebo ani taký ostrieľaný ľudový revolucionár ako Che Guevara nebude riskovať pobyt v plesnivej slovenskej nemocnici. Alebo stretnutie s ľuďmi, lebo by mohlo dopadnúť takto. Zatiaľ, čo sa Blboš nechce tlačiť so Slovákmi v bežnej pôrodnici, ministerka Šminkovičová sa nechce so Slovákmi tlačiť ani na Slovensku. Kice 2006, top kvalita, chce si čuchnúť? Martina nežije len v inej krajine, ale aj v inom storočí. Sledujte, aký veľký objav minule spravila v drogérii.
Prídete s mobilom do nejakej drogerie, predo mnou platila mladá slečna a ona mala len mobil a nejaký kľúč, neviem či od auta, a nejaký nákup a urobila dva pohyby, že píp, píp a išla preč. Neskutočné. Inak toto píp, píp sa volá NFC a má to asi 90% mobilov. A to ešte keď Martina zistí, že jej telefón sleduje jej polohu a dokonca sa pripája na internet, tak jej mozgová aktivita spraví, že... Píp. Že je Martina trochu inde, už dávno vieme. Do rakúskej školy dala aj svojho potomka, ale aby sa úplne neotrhla od slovenských koreňov, vozí ho tam slovenská vládna limuzína. Liberálno-progresívni hejteri určite povedia, že takéto správanie je od presvedčenej národniarky trochu pokrytecké. Ale oni to vôbec nepochopili. Kultúra slovenského ľudu má byť slovenská. Slovenská a žiadna iná. Kultúra. Zachytili ste tam niekde slovo školstvo alebo bývanie? No vidíte. Aj tie značkové handry majú v Rakúsku lepšie. Od začiatku ideš len na hotové. Starčeky, kabelky, Louis Vuittonové. Si slovenská ministerka, jo. A ako taká si nerobíš hambu už len doma, ale aj vo svete. Art production will be added to the UNESCO Register of Good Safeguarding Practices. It is our belief that the proposed framework will greatly contribute to existing efforts. To je teda reprezentace. Celý internet sa za toto Šminkovičovej smeje. Ale zase to len nepochopili. Urobila to pre národ, pretože aj angličtina má byť... Slovenská a žiadna iná. Samičky papaláša obyčajného často pútajú pozornosť krikľavým zafarbením. Naproti tomu samčekovia sú menej nápadní, ale lákajú ich ligotavé a luxusné doplnky. Ako hodinky, motorky, telefóny či asistentky. Samčekovia papalášov bývajú aj veľmi teritoriálni. Preto rovnaké správanie u iných samčekov netolerujú. Zobrala za štátne peniaze svoju dcéru na výlet do Dubaja. Že z nej 26-ročnej Šťandy urobil expertku na energetické právo. No hej, Sulík zobral 26-ročnú Šťandu raz do Dubaja a urobil z nej expertku. Fico z 26-ročnej Šťandy trošky Majkovej urobil štátnu radkyňu a brával ju na štátne výlety po celom svete. Prosím vás, neotravujte, tu sme prižaté. Toto je ale len také neškodné imidžové papalástvo. Väčšina papalášov si však myslí, že si môžu dovoliť viac ako ostatní. A v priaznivom papaláskom ekosystéme fakt môžu. Víte, kurva, do prdele, kto je môj fotr? Co? Pripomeňme si znova nehodu kapitána Danka, a.k.a. Normálny ľudský príbeh pre Boha. Jednak preto, že je to sranda. Jednak preto, že stále čakáme, kedy nám Šukaj Eštebak ukáže video z nehody. Počkajme, aby sme videli tú časovú os, aj aby vy ste videli tie kamerové záznamy, ktoré keď niečo potvrdia, tak potom sa o tom môžeme baviť. Ak niečo vyvrátia, rovnako sa o tom bavme. No, my čakáme, Šutajko. Mesiac čakáme. Na vyšetrenie niečoho, o čom vieme, kto to spravil, kedy, ako a ešte to máme aj na kamerách. Ale ani po mesiaci sa nemáme o čom baviť. Takže si môžeme len domýšľať. Maybe I hadn't made it home okay. Minulý týždeň sa inak tiež búralo do dopravného značenia. Akurát nešoféroval ústavný činiteľ a tak si môžeme porovnať, ako to vyzerá, keď sa normálny ľudský príbeh zrazí s realitou. Zrazí. Chápete? Pozorné oko si všimne drobné rozdiely. Šofér zo Štrby fúkal, ale na rozdiel od Danka hneď po nehode. Nepospal si doma, ale v cele policajného zaistenia. A na druhý deň nepodpisoval kandidačnú listinu na prezidenta, ale obvinenie z prečinu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. Zákon tu ozaj platí pre každého, aj pre toho bežného občana, a že či ste podpredseda parlamentu, alebo predseda parlamentu, alebo bežný občan, tak prístup polície musí byť k vám rovnaký. Hej, musí, ale nie je. V inom, celkom aktuálnom prípade zo Žiliny zas môžeme vidieť, ako policajti spacifikovali nebezpečného cestného piráta. Pre oškretý nárazník. Ale to sú obyčajní ľudia. A Andrej
obyčajný nie je. Andrej je špeciálny. A preto si zaslúži špeciálny prístup. Ako hovoril ma starý otec, som dosť veľký huncúd, takže... Dosť veľký huncúd je aj Rudo Huliak. Aj keď to jeho huncústvo už je trochu ohovne. Doslova. Proste, ak je ten otvor raz určený na sranie, nemá byť na čo iné. Nemá byť na čo iné. Aké hlboké a inšpirujúce. Ale tieto prevratné myšlienky už priniesli významnejší mysliteľia. Napríklad Bruno. Rudová posadnutosť homosexuálnymi sexuálnymi praktikami začína byť trochu podozrivá. Možno nájde odvahu a urobí coming out ešte v tomto volebnom období. Huliaková priateľka sa síce nepoteší, ale aspoň jej zostane teplé miestečko v štátnom úrade, ktoré jej Rudo dohodil. Dosadiť si svoju rodinu a kamošov na lukratívne štátne fleky je tiež obľúbený prejav papaláštva. Ale aby sme Rudovi nekriudili, nie je v tom ani zďaleka sám. A vracajú sa aj starí známi. Teda známi známych. Napríklad kamoši z Kočnerovho telefónneho zoznamu, ktorí budú riadiť nemocnicu. Inak ak niekedy brucho vyjde z basy, a to môže byť už čoskoro, tak tiež by mohol dostať nejaké ministerstvo. Športu asi nie, ale napríklad spravodlivosti. Veď polovici sudcov posielal výplatu už aj predtým. Mýlite sa tak ako vždy. Lipšicové stádo sa vždy mýli. Aha, takže viac ako polovici? Správni papaláši si nedohadzujú len fleky, ale aj byty. Taký Muňko premiérovi dohodil 135 štvorákov z terasou za 500 000, hoci podľa odhadov byt stojí minimálne 750 000. A však má jeden byt, už hádam, nezávidíme jeden byt. Jasné, nezávidíme. Fico by bol fakt sprostý, keby nekúpil byt, na ktorý bola práve akcia minus 30%. Je to premiér, ten by mal mať 5 bytov, nie jeden. No a potom, že Slováci závidia a nedoprajú. Takí kufovci to majú s bývaním oveľa horšie. Už len preto, koľko ich je. Štefan, Filip, Marian, Rafael, Marek. Prosím vás, aby sa dostala na všechny. Kam až sahají Hujerovi? Práve Marek dostal od mesta Kežmarok sociálny byt. Aj keď teda už nejaké nehnuteľnosti má a vozí sa na drahých autách. Ale možno je Kežmarok bohaté mesto a byt tam dostane každý, kto si požiada. A my len závidíme a ohovárame ako také kufy na trhu. Najhorší papáláš je ten, ktorý tomu, že je viac ako ostatní, začne aj veriť. Ako spomínaný šuter Eštebák. A nie preto, že mu nestačí jedno priezvisko a musí mať rovno dve. Ale preto, čo ste už zrejme videli. Pán Kovačič, ja som tu neprišiel povedať na vaše otázky. Ja som sem prišiel povedať to, čo chce, ja uznám za vhodné. Co si to dovoluješ, ty čuráku? Ale za toto asi šuhaj tak úplne nemôže. Keď pracujete v takom toxickom prostredí, to vás úplne ovplyvní. Veď tak to robí aj jeho oficiálny šéf. Fakt si zachovajme nejakú mieru, že čo je novinár a čo je politik. A robí to tak aj šéf jeho šéfa. No a čerešnička na torte. Včera som avizoval kroky proti nepriateľským médiám TV Markíza. Ale fakt si tí novinári už dovoľujú. Normálne prídete do televíznej diskusie mlieť svoje sračky, tak ako ste zvyknutí z TV Slovan, a nejaký moderátor vám to celé pokazí. Chápete, že otázky? Čo ty si to dovoluješ? Ptám sa ja ešte jednou. Čo bude ďalej? Budeme chcieť od politikov, aby dodržiavali zákony? Aby plnili svoje sľuby? Alebo aby dokonca mali nejakú zodpovednosť? Sebareflexiu? Alebo dokonca pokoru? We don't do that. Dajme si teraz takú s ničím nesúvisiacu vtipnú súku. A pozrime sa, za čo odstupujú politici v iných krajinách. Švédska ministerka kultúry odstúpila, lebo zabudla zaplatiť koncesionárske poplatky. Nemecký minister obrany odstúpil, lebo zle citoval zdroj v dizertačnej práci. Poľský minister dopravy odstúpil, lebo do majetkového priznania zabudol dať hodinky. A to boli len nejaké breitlingy za 2 litre, aké by si u nás Fico nedal ani na riľovanie záhrady. A toto je najlepšie. Norský minister spravodlivosti podal demisiu po tom, čo jeho fyzicky napadla partnerka a podpálila mu auto. Vidíte, a toto sa stane, keď sa odkloníte od tradičných hodnôt. Ešte aj to domáce násilie majú v tej skazenej Škandinávii úplne naopak. Asi z tej zimy.
To u nás je taká klíma, že by sme mohli začať sadiť banánovníky. Lebo len za 3 mesiace stihla vláda spraviť zo Slovenska európsky Honduras. Shit happens. Žiadna arogancia moci však neuchráni papaláša pred starou dobrou karmou. Ako v prípade Pašku, ktorý povedal vetu, ktorá sa stala nesmrteľnou. Na rozdiel od neho. Vyhraj voľby. Ale mýlil sa. Napríklad nemôžeš vytunelovať nemocnice a potom prežiť infarkt. Alebo si pripomeňme papaláša Kolára. Počas zákazu vychádzania na vládnej limuzíne vyvážal ďalšiu potenciálnu matku svojho dieťaťa. Politický väz mu to nezlomilo, ale ten skutočný skoro áno. To dokazuje, že papaláši možno kašľú na písané zákony, ale tie prírodné, tie platia aj pre nich. Prepáčte, som nie v najlepšom zdravotnom stave. Aha, už je to tu. Ale keby ste sa nechceli spoliehať len na zásah vyššej moci, tak určite choďte 26. marca voliť a vedzte, že slovenské námestia sú stále dosť veľké. A pár tisíc ľudí sa tam ešte zmestí. Alebo 500 huliakov.